Vidieť ste ju mohli v mnohých televíznych projektoch ako herečku i moderátorku Hra divadlo. Počúvame ju roky ako dabingový hlas. Priateľov mnohí pozerajú dokola a dokola. No a keď som ju pozývala do televízie Bratislava, zareagovala: milujem Bratislavu. Katarína Brichtová, vítaj u nás v štúdiu. Áno, srdečne pozdravujem všetkých divákov a aj teba, Sandri. Ďakujem za tú reakciu, lebo milujem Bratislavu. Budeme hovoriť o tvojom rodnom meste. Mm-hmm. Poďme to zlokalizovať. Kde si sa narodila, v akých pomeroch, podmienkách, súrodeneckých, lebo viem, že je vás viac, ste vyrastali a hlavne pocitovo, aké to bolo detstvo. No, ja som mala krásne detstvo. Vždy, keď sa ma niekto na to pýta, hovorím, že to bolo úžasné. Moji rodičia, v podstate, mama bola z Rače, otec z Mijavy, ale ako malý sa presťahoval. Čiže boli to už Bratislavčania. No a vyrastala som na sídlisku v Ružinove, na Muškatovej ulici. Tam boli tie kvetinkové ulice. A to vlastne boli dom a dvor, kde nás rodičia vypustili a my sme sa od rána do večera hrali, boli sme na vzduchu. Či bolo teplo, či bolo zima, v lete sme hrali vybijanú, v zime nám robili ľad, čiže ja som navyknutá na korčule od malička a milujem korčulovanie vďaka aj tomu. A plus teda bonus, mala som o 3 roky staršieho brata, ktorý akože dával na mňa pozor, tým pádom som mala veľa kamošov, kamarátov, chlapcov a bola som zvyknutá na taký kolektív veľký. No a potom som mala o 3,5 roka mladšiu sestru Zuzku, ktorú ty dobre poznáš. Bola prívesok, či patrila ona k vám? Ona bola prívesok, absolútne. Ja som jej hovorila krpec. Ja som ju akože, lebo som musela na ňu dávať pozor. Nemohla som robiť to, čo som chcela s kamarátkami. Tak ona to vyriešila tak, že ona bola veľmi pohybovo zdatná. Ona chodila na preliesky a vždy sa niekde zatúlala mimo toho bloku. A potom ja som ju musela ísť hľadať na Rumančekovú, nebodaj na Nezabudkovú. Takže my sme mali veľmi veselé, krásne. Ružinou máš doslova pobehaný aj s adrenalinom. Zuzka, kde si? Ešte si pamätám, lebo to bola iná doba, ako normálne som ju, keď už bola taká tá 5-ročná, viedla do škôlky. Vieš, lebo ja som chodila na Nevedzovú do školy. To bola, je tam všetko kúsok. No, tam je modrá škola a červená škola. Ja som chodila na modrú a za tým bola tá škôlka. Takže detstvo plné pohybu, plné kamarátok, také akože spokojné. Starosti sme nevnímali vtedy nejako. Neboli sme vôbec bohatí, skôr by som povedala, že chudobnejší. Ale nič nám nechybalo, lebo keď sme chceli ísť na lyžiarsky alebo proste do tábora, vždy nás rodičia dávali. A musím povedať, že ja som bola tak odchovaná tými kolektívami. Každý rok som chodila do tých táborov, absolútne. Mm-hmm. Čiže ako keby som sa pripravovala na tú moju robotu, lebo vždy som sa vypytovala tých detí. Že, a ty si odkiaľ? A koľko máš súrodencov? Aha, a hráš vybijanú? Alebo chodíš na nejaký krúž? Nevyknuteľná. Ale vidíš, ako sa ti to zišlo neskôr. No, neskôr ste sa presťahovali a čo som ťa vnímala, my keď sme sa aj z vysokej školy stretávali, vyšli, tak viem, že Staré mesto, Greslingová ulica, úžasné vysoké stropy, krásny byt, ale bez výťahu. Áno, to si dobre pamätáš, aj keď to sa už zmenilo. No pre mňa v tých 12 rokoch, keď sme sa z toho sídliska, kde som poznala všetkých a mala veľa kvetinky kamarátok, sa presťahovali. Presťahovali sme sa do stredu mesta, čo pre rodičov bolo fantastické, pre mňa to bol veľký šok, lebo zrazu som strátila tie kamarátky, v tom meste nebol. Bol tam síce dvor, ale nikto sa tam nehrával, tak ako my sme sa hrávali. Tá sestra moja mladšia si zvykla, lebo chodila do školy v meste, ale ja som sa vracala do Ružovej doliny, lebo tam som chodila na francúzštinu, čiže ja som vlastne cestovala. Ale to bolo pár rokov, potom na tom Gimpli, už keď som bola a vysoká škola, to je obrovská výhoda bývať v centre mesta. Doteraz sa mi nejako nepodarilo dostať odtiaľ preč, lebo som si tam tak zvykla. A aj keď sme potom rozmýšľali s mojim mužom, že či, lebo všetci majú domy a podobne, tak sme zistili, že vlastne nám tam veľmi dobré a má to obrovské množstvo výhod. Takže áno, vysoké stropy, super, ale starý byt to bol, ktorý sme kompletne museli rekonštruovať a stále niečo bolo. Takže vždy, keď boli nejaké peniažky, tak sme niečo menili od okien. A výťah prirobili, či zažila si ešte kočíky po troch ja či štyroch poschodiach? Zažila kočíky, keď Katka bola malá, ten obrovský, a vlastne aj Kubo, obidve deti, tie veľké kočíky na tretie poschodie som vláčila, ešte aj s nákupmi. To si pamätám, ale čo ťa nezabije, to ťa posilní. A fit centrum zadarmo. Áno, no tak vtedy ani čas, ani pomyslenie na fit centra, takže
to som brala proste ako súčasť toho. A keď nám urobili pred pár rokmi výťah, tak jasné, že sme súhlasili, chceli sme to. Ale doteraz mám také, že keď nemám nákupy, idem pešo. Vieš, že vlastne nemám, alebo keď idem dole, tú cestu dole, automaticky. Idem pešo. Akurát keď mám malého psíka, ktorý už nevládze, tak ideme výťahom, alebo keď idem s vnukmi, alebo tak. No. Staré mesto, obrovská výhoda, že všade je blízko, ale aj pekná atmosféra, pretože naozaj tie kaviarničky sú, dá sa povedať, na každej ulici v tom starom meste a má to také, také svojské. Si taký mestský kaviarenský? Ja, absolútne. Ja som mestské dievča, aj keď milujem aj vidiek. A to, čo hovoríš, tá Bratislava sa neskutočne zmenila. A to okolie, v ktorom ja bývam, sa vlastne stalo ako keby takým druhým centrom. Hej, že nie je toto najužšie centrum, ale je to veľmi príjemné bývanie, kde je ticho a pokoj. Ešte tam ešte nie stále? Je veľa. Ešte stále? Tak je fajn. My máme proste tak okna, že do dvora jedného, druhého a u nás každý, kto príde k nám, hovorí, ako je tu ticho, ako je to možné. No máme veľké šťastie v tomto, veľmi si to vážime, ale musím povedať, že ja som kaviarenský typ a či už beriem moju mamu, kamarátky, občas môjim mužom, alebo proste, keď mám nejakú robotu, rozhovor robím, veľmi rada idem do rôznych kaviarní a musím povedať, že ten výber je fantastický. A tak, ako skrásnila architektonicky tá Bratislava, ako sa opravili mnohé budovy, tak aj tie kaviarne sú stále lepšie. Dobrú kávu v Bratislave naozaj nie je problém nájsť. A rôznorodosť, aj tie podniky, úžasné. Aj to vybavenie, ako si to dokážu zariadiť, je také, že každú chvíľu si v nejakej úplne inej atmosfére. Ano, takže to je fajn. Hovorila si o zmene. Prekáža niečo, alebo naozaj to vnímaš skôr s takým dobrým pocitom? Lebo ozaj niekedy je to, že nejdeš 2 mesiace do mesta 3 a zrazu je ulica úplne iná. Lebo je tam čosi postavené, ano, nové, iné. Áno, to sa mi nestane, že 2-3 mesiace nie, nejdem mne, do mesta. Ja som stále to tak kvetinková. Akože mala som obdobie, keď som chodila do francúzskeho inštitútu na francúzštinu každý týždeň a to bolo super, lebo vždy som mala prehľad, čo sa deje. Takže snažím sa chodievať do mesta relatívne často, či už na výstavy, do divadla, podobne. Áno, mení sa to a ja musím povedať, že mne sa to páči. Mne sa páčia aj naše mrakodrapy, my to voláme náš downtown, ktorý máme naozaj, ja z okna vidím Zahu Hadid tie tri vysoké, už vlastne štyri, už aj ten štvrtý vidím a myslím si, neprekáža že... Neprekáža ti to. Ja si myslím, že Bratislava ide dobrým smerom, že vidno, že máme primátora, ktorý má k architektúre blízko, ktorý proste rozumie týmto veciam. Je dobre, že je tu zachovaná kontinuita. My sme tu mali nedávno kamaráta z New Yorku, ktorý sa venuje urbanistike, dokonca pracuje tam na nejakom, neviem, či magistráte, alebo čo to tam je, ktorý bol nadšený z Bratislavy, ktorý sa bol pozrieť v novej galérii, ktorý sa bol pozrieť presne na tieto nové budovy, ktoré sú tam okolo nás. Mne sa to páči. Páčilo sa mu. Naozaj. S mojou sestrou vedieme vždy takú polemiku. Ona, že bože, ako to strašne vyzerá. Mm-hmm. Ja hovorím, Zuzi, veď je to krásne. Ja si pamätám, ako to tam bolo ošuntele. Tam bola kedysi železnica, ešte tá tovarenská. To vyzeralo katastrofálne. Teraz je to podľa mňa naozaj veľmi pekné. A mne sa páči, že debatujete, môžete mať iné názory, ale držíte ako rodina súdržne pokope. Áno. Toto je roky, rokuce. Viem, že máte stretávky, kedy vás je pomaly 200. Vy ste no tak veľa rodina. Nie. My na našej chalupe, lebo otec je z Myjavy a na Kopaniciach máme taký domček. Tak my tam organizujeme, že Polianka festy. Kedy... Fest máte dokonca. To som ja vymyslela, bol 0. ročník, že či sa to chytí, ale chytilo sa. A naša mama, chvála Bohu, s tým súhlasí, aj keď teda pre ňu je to stres, ale mávame tam 50 ľudí, 60 ľudí z našej širokej rodiny. Teraz máme taký nový projekt s mojou sestrnicou Vierkou, lebo my sme mali prababičku, ktorá bola v Amerike, hej, ako išli Slováci za pracou. A naša stará mama sa narodila v Chicagu. A my chceme absolvovať tú cestu, ako išla tá naša prababička, keď mala, ja neviem, 12 rokov. Tak ona išla z Myjavy na Brezovu, potom išla vlakom do Prahy. Z Prahy išla do Brém a z Brém išla loďou, prišla do New Yorku, tam bola na Ellis Islande a potom išla do Chicaga. Neuveriteľné. Ale takže nepôjdeme naraz. Nie, máme to na roky rozplánované.
naplánované, že pešo najprv pôjdeme, to by sme chceli tento rok, z Mijavy na Brezovu, potom pôjdeme vlakom a uvidíme, koľko členov rodiny sa k nám pridá. No. Ale to je perfektné. No. Rozcestovaná si nielen za prácou, ale aj za umením napríklad. Viem o vás, že pravidelne ste partia, ktorá poriadate cesty po Slovensku, po Česku. Skúsim sa ale vrátiť k tej Bratislave. Stále verím, ako sme hovorili o tých kaviarničkách, že sa dajú nájsť aj kultúrne stánky, rôzne galérie, ktoré vedia prekvapiť a dá sa nájsť stále niečo nové. Ja si myslím, že keď človek, akože niekto hovorí, že tá Bratislava je taká malička, ona je maličká. Aj môj syn z Prahy, keď príde, povie, že juj, aká je mini tá Bratislava, že to porovnanie je také. Ale ona má výhody toho hlavného mesta a veľkomesta a kultúrneho mesta. Ty keď si naťukáš, že výstavy v Bratislave, ty zistíš, že tu máš 20 rôznych výstav, na ktoré môžeš ísť. Na našej ulici sú dve alebo tri galérie, čo je fantastické. No a my tu máme Nedbalku, ktorá je, to je prenádherná galéria, ktorá pripomína Guggenheima v New Yorku. My máme Danubianu, čo je poklad, čo je tak kúzelné a magické miesto, že presne každý, keď aj zo zahraničia sem prídu, tak hovoria, tam, že to ako sa podarilo. A ja sa neviem nabažiť tej Danubiany, ja tam chodím naozaj veľmi často a vždy ma to znovu uchvatí a poteší, že takéto miesto existuje. Plus my máme naozaj skvelých výtvarníkov na Slovensku. To je úžasné, aké bohatstvo máme. V tomto však ty, Tomáš, v rodine, tvoj otec bol úžasný umelec. Takže ja si plus divadla. Naozaj môžeš si vybrať, kam sa dá ísť. Či chceš muzikál na novej scéne. Chytím ťa za slovo. No, vyberieme si. Máme 3 minútky do konca. Okay. Divadlo, v jednom projekte účinkuješ a je veľmi zaujímavý, pretože diváci sa nielen troška pobavia, zabavia na jednej krásnej ženskej téme, ktorá ale má čo povedať aj mužom, ale ono je troška aj edukatívne. Klimakterium. Áno, klimakterium, no tak tej edukácie tam nie je až toľko. No, myslím, že ženy sa v tom nájdu a zrazu to, o čom sa báli hovoriť, máš, sa im pomutne. Skôr by som povedala možno, že liečivé. Hej? Lebo zistia ženy, že sme na jednej lodi, že všetky máme problémy s váhou, s mužmi, návaly tepla a podobne. Také tie príznaky. Klimakteria je to predstavenie, ktoré sme pred 4-5 rokmi naskúšali so Sveťom Sprúšanským hrátam od Gisky Oňovej, Zuzky Tlučkovej, Zuzky Vačkovej. Proste vždy sme 4 na javisku, sa alternujeme. A to som dostala ako taký darček. Hej, lebo mňa nenapadlo, že sa vrátim k divadlu, aj keď som vyštudovaná herečka, ale venujem sa skôr moderovaniu. No a dobrá správa, ideme skúšať pokračovanie Klimakterium 2 vlastne už na jar a v septembri budeme mať premiéru, takže teším sa, mám takú peknú rôznorodú prácu. To divadlo je taká srdcovka, aj keď sa tomu človek roky nevenuje. Áno. A hlavne zistíš, že vlastne ako tí ľudia reagujú. Hej? Že aj to moderovanie je v niečom podobné. Hej? Že ty musíš s tými ľuďmi komunikovať. Takže ja mám úplne najobľúbenejšie pasáže, keď komunikujem s tými divákmi. Ja tam hádžem do hľadiska nejaké veci a potom sa pýtam tých mužov a vy ste tu s manželkou a podobne. Takže veľmi sa mi páči. Odpovedajú, reagujú, máme interaktívne publikum. Však. Jasné. Niektorí sú také slušné, že hneď mi vhádžu tie veci naspäť a že ešte nie. Príde váš čas a vaša replika. Hej, ja potom vlastne využívam tam tie momenty také improvizácie. Je to radosť. Tak sa tešíme, že divadlo. Katka, lokál patriotka, teším sa, že sme sa vďaka tebe dozvedeli o tej Bratislave zasa z iného pohľadu, možno umeleckého viac, že stále je tu čosi. Čo by si nám tak nejak všetkým, že lebo na jednej stránke je obdivovať to pekné, na druhej strane troška si to chrániť. Určite áno. Myslím si, že my sme mali obrovský problém v centre mesta a stále to je tie psie hovienka. To akože to je never ending story. Takže to nie, trošku sa to zlepšilo, ale fakt by sme mali byť v tomto. No nie, to keď mi dieťa ide zakázať mu, že Jurko, nechoď po tráve. A robím to, lebo keď prídeme domov, tak potom čistíme. Koľko ja som tých tenisiek vyčistila. Bože. A vnúčatá. Určite áno. Takže, no ale myslím si, že a možno by sme mohli byť hrdší na tú Bratislavu, lebo mnohí majú tendenciu kritizovať, ale myslím si, že buďme šťastní, lebo keď vycestujete von a vidíte, ako ľudia žijú, tak my si tu žijeme naozaj veľmi, veľmi, veľmi dobre. Ďakujem najviac, že sme ťa spoznali aj z troška inej ako umeleckej stránky a že máme takúto lokál patriotku bratislavčanku v televízii i v divadle. Máme ťa radi. Ďakujem krásne za pozvanie a všetkých srdečne pozdravujem. No a ak sme vás inšpirovali na návštevu zaujímavého miesta, kúta nášho mesta, výstavu, kávičku, tak sme radi.